Podľa môjho presvedčenia a mojich znalostí, ak nám Boh nepomôže, tak tá tretia svetová vojna v tej horúcej fáze bude nevyhnutná. A teraz sa budú ľudia pýtať, kedy? Môj osobný názor do 3 mesiacov, a to hovorím akože s plnou vážnosťou, ale môže to byť aj za 2 roky, alebo kedy, hej. A dneska je ktorého 22. června, júna. Nebola náhodou tento deň začatá operácia Barbarossa v 1940 roku, keď Hitler napochodoval na Rusko? Mám pocit, že to bolo 22. júna alebo blízko tohto dátumu. Už nie som taký dobrý v týchto dátumoch. A prečo to bolo v tom lete? No pretože cez tie ruské, ukrajinské stepy tá blesková vojna, ten blitzkrieg, ako to ten Hitler nejak mal vyskúšané, tak je to ideálne. Je dobré počasie, terén vyschol, sú dlhé dni a ak mám cieľ dobiť Moskvu, ja neviem, za 2 mesiace, no tak vyštartovali.